ich jednou vetou môžeme podať do tej kurikulárnej reformy? Ako by sme to do takej ľudskej reči jednou vetou povedali? Dobre, skúsim to takto. To, čo som za celých 35 rokov najradšej tak naozaj robil, by som po starom povedal, že vyučoval matematiku, lebo ja jednoducho milujem matematiku. A vyzeralo to tak, lebo aj mňa sa týka táto zmena, vyzeralo to tak, že svoj obľúbený predmet, tému, ktorú som si chystal, som sa z toho tešil, pripravoval som si, ako to poviem, ako to, akým spôsobom, aký príklad uvediem. Mal som to dobre premyslené, tešil som sa z tých princípov a vecí, ktoré fungujú v tej matematike. A takto som to priniesol do triedy, hovoriac o tejto krásnej veci. Dnes, alebo teda neskôr, keď som učil v zmysle nového kurikula, tak ja som nerozmýšľal len o tej téme a o tom, čo ja na nej vidím, takéto vzácne, ale ja som celú tú optiku vnútri zmenil a rozmýšľal som nad tým, čo sa deje v tom študentovi, čo chcem dosiahnuť s tým študentom, akým spôsobom mu toto prispie k budovaniu jeho myslenia. To znamená, keď zmeníte optiku z toho, odučím si túto krásnu, dobrú vec na optiku, čo budujem v tom žiakovi, akým spôsobom ho nechám dôjsť k poznaniu, tak toto nie je nejaká, že objavujeme koleso. Toto už Sokrates robil so svojimi žiakmi, že kládol im otázky a tiež si vážil, tak ako aj ja si dnes vážim, ak mi žiak položí otázku, ktorá otvorí dvere k poznaniu, ktorá prezrádza, že on chce vedieť a pozerá na to takto, čo tá otázka ukazuje, je to veľa cennejšie, ako keby len zopakoval fakt po mne správnu odpoveď na niečo. Čiže kurikulárna reforma znamená naozaj zmenu myslenia, ktorá vedie potom ku zmene spôsobov práce, kedy sa ťažisko presunie z toho, že odučím, aj keď pekne, ilustratívne, názorne toto učivo, k tomu sprevádzam žiakov ako majster, ktorý tomu rozumie, ich vlastnou cestou poznávania, aj s tým, že ich treba znechám aj chvíľku pracovať s chybou, nepotrestám ich odzokách za tú chybu, neviem, že to je zlé a hneď im to napravím, aby oni spoznali, ako veci naozaj sú. Toto je tá paradigmatická zmena. Čiže nečakajte v tom nejaké psychologické triky, nebudeme učiť, že 2 plus 2 je 5 a nie 4, lebo 5 je viac. Jednoducho nebudeme robiť nejaké nezmyselné kotrmelce, ale urobiť tento posun, tento obrat v myslení k procesom, ktoré sa dejú so žiakmi. A samozrejme, potom už z toho vyplývajú tie konkrétne dôsledky, že ich naozaj dovediete ku kritickému mysleniu, lebo keď oni majú hľadať zdroje, rozmýšľať, debatovať o nastolených problémoch, doslova do písmena prieť sa o nich k tým, akou cestou to uchopiť, čo si o tom myslieť, tak v nich vybudujete to myslenie, o ktoré nám naozaj ide, aj tú skúsenosť a schopnosť učiť sa celý život. Ak to má byť fokusované na toho žiaka, tak, alebo teda prioritne, alebo samozrejme, tí učiteľe sa musia niečo naučiť, ale primárne teda ten žiak, položím tú otázku tak, ako keď sa bavíme o nejakom type štúdia, že aký je typický absolvent. Aký by mali byť tí absolventi, ktorí už budú vyučovaní týmito, budem to hovoriť ľudovým jazykom, toto novou metódou. No? Čiže aký by mali byť tá naša spoločnosť v budúcnosti? Budú to žiaci, ktorí budú oveľa samostatnejší, budú vedieť komunikovať veci, ktoré sa naučili, tak, že ich budú tým, že to bude ich vlastné zvládnutie tej problematiky, tak ich budú vedieť vysvetliť aj v súvislostiach a dôsledkoch. Budú jednoducho kriticky mysleť, budú zorientovaní a hlavne budú mať schopnosť, nachodené to budú mať v hlave, ako sa k takémuto kvalitnému poznaniu dostať. Zároveň budú mať prehľad o všetkých relevantných veciach s tým, že nebudú všetko vedieť na priemernej úrovni toho, toto si pamätám. Niektoré veci budú mať úplne perfektne majstrovsky zvládnuté v súvislosti s ich silnejšími stránkami, aj s tým, čím ich škola previedla. A iné veci budú vedieť na úrovni, že mám o tom základné informácie, nejaké minimálne vzdelávacie výstupy, to voláme, ale keď bude ten študent, ten žiak potrebovať prehlbiť svoju znalosť nejakej inej oblasti, než je presne tá kľúčová téma, ktorej sa venoval v škole, tak bude mať schopnosť aj samostatne alebo pod vedením ďalšieho pedagoga na vyššom stupni školy sa s tým vysporiadať. Čiže budú to žiaci, ktorí nebudú tak náchylní
k rôznym dojmom, tak ako sa snažíme dnes ich vystrihať pred extrémizmom, pred nejakými spoločensko-patologickými alebo patopsychologickými javmi, tak takíto študenti budú zdravší v tých metodách aj komunikácie, aj posudzovania, aj schopnosti rozlišovania. Tu prichádza logická otázka, ak teda vnímame aj týto otváranie týchto centier podpory ako nejaký základný kameň a že ho práve poklepávame, ten základný kameň toho, tých nových metód, tak ostaňme v tejto tematike, kedy teda sa bude strihať páska. Kedy to tie deti, alebo kedy to tá spoločnosť reálne pocíti, že už sa čosi udialo? 16 centier už funguje, ďalších 16 začne teraz od septembra a to už bude 32. Už je tam teraz cez 350, neviem koľko, mentorov a 400 mentorov a 40 centier budeme mať v roku 2024 v septembri, teda už plne v každom okrese, respektíve jedno centrum na dva okresy. Čiže tieto centra už teraz fungujú s tým, že ľudia, ktorí v tých centrách teraz pracujú a mnohí iní schopní a skvelí učitelia, už dnes veci, o ktorých teraz sa zhovárame, samozrejme vedia. V každom učiteľovi je ten potenciál pracovať takýmto spôsobom. A mnohí to tak už naozaj robia. Čiže a kedy to pocítime v spoločnosti? Viete, hovoril som to v tom všeobecnom výstupe, zákonom neprikážete a neurobíte zmenu myslenia. My môžeme upraviť podmienky a dať maximálnu podporu učiteľom a školstvu tak, aby začalo kvalitatívne sa hýbať dopredu a produkovať žiakov, ktorí budú zručnejší, pripravení používať nástroje dnešnej doby, ktorí budú mať schopnosť viacej sa samostatne a celý život učiť, lebo budú mať spoľahlivejšie a efektívnejšie vybudované mentálne procesy vzdelávania. Čiže tá zmena, zoberte do úvahy, že 3 roky, 2 roky sa písal nové kurikulum, 3 roky sa bude experimentálne overovať a v septembri 2026 celoplošne začne byť uplatňované v prvom ročníku základnej školy. 9 rokov je jedna základná škola celá, dohromady to máte 14 rokov od začiatku prípravy po prvých absolventov. Ale toto nie je možné skrátiť. Fínsko napríklad urobilo od druhej svetovej vojny dve reformy, každá trvala 20 až 30 rokov. Toto je civilizačný alebo kvalitatívny posun v školstve, ktorý sa nedá urýchliť, lebo je to aj o príprave nových učiteľov na fakultách. Je to o odovzdávaní a šírení lepších metód a prístupov vo vzdelávaní. Nie je možné toto urýchliť, ako neurýchlite zrenie koniaku v sudoch. Výborné prirovnanie v súvislosti so školstvom, ale koniec koncov asi je to tak, že keď sme niekoľko dekád boli zvyknutí na rôzne spôsoby vyučovania, nehovoriac o tom, že ako spoločnosť máme podľa rôznych výskumov najviac teda tendencie dôverovať nejakým dezinformáciám a podobne, to sú tie štatistiky pomerne jasné, tak toto by malo byť tiež asi otázka niekoľkých dekád, tak som to asi pochopil. Nečakajme, že 2027 zrazu sa tu meníme na rúžový svet, to asi tak nie je. Presne tak, hoci situácia sa samozrejme lokálne zlepšuje na tých miestach, ako ste to počuli od kolegov, kde sa už takýmto spôsobom pracuje. A to tempo závisí v prvom rade od slobodného rozhodnutia učiteľov prijať toto dobré zadanie a pracovať na sebe, spolupracovať s kolegami a jednoducho sa ako lídri, lebo učiteľstvo je naozaj líderstvo v tej triede, rozhodnúť viesť deti lepším spôsobom a lepším smerom. Čiže od našich ctených kolegov závisí tempo a vôbec efektivita príjmanej zmeny.